Užívateľské meno je Vancity Media, čo je názov agentúry, takže dobre. Je na zváženie, či pridať kľúčové slova, pretože tie sú nájditeľné, ale v profile sú kľúčové slova na iných miestach, takže OK. Profilová fotka je super. Vybral som si fotku tváre, ktorá je rozoznateľnejšia, zapamätateľnejšia, ľahšie sa spojí s ľuďmi a vytvorí viac dôvery ako logo. Zároveň je jasná a veľká a na pozadí farieb značky, čo posilňuje celkovú vizuálnu identitu. Celé meno Filip Blaho ako meno je super. Meno, takisto ako fotka, posilňuje pocit transparentnosti a príbuznosti. Je zapamätateľné a rozlišiteľné, čo je hlavná podstata identity. Za menom je online marketing, čo je jednak vyhľadateľné kľúčové slovo a zároveň každý, kto navštíví tento profil, hneď vie, že Filip Blaho robí online marketing. Bio je rozdelené na riadky, čo ho robí čitateľné a jasné. Prvý riadok jasne a bez omáčok pomenúva benefit spolupráce, druhý riadok pomenúva služby, ktoré poskytujem klientom. V treťom riadku mi chýba social proof, teda dôkaz toho, koľkým klientom a ako som pomohol, čiže doplniť. Posledný riadok je výzva do akcie, teda sledovať profil a zároveň dôvod, prečo ho sledovať. Link je na web stránku, čo je v tomto okamihu OK. Chcete si aj vy optimalizovať Instagram profil? Komentujte slovom bio a pošlem vám môj checklist na optimalizáciu Instagram profilu a zároveň z vás vyberiem jeden profil, ktorý optimalizujem podobným spôsobom.